Prichádzame od Bratislavy do Žiliny. Odbočíme doprava. Držíme sa na Prievidzu centrum. Estakádou vyjdeme na kopček a pokračujeme stále rovno. Podchádzame mostík pre peších. Držíme sa stále cesty smerom na Rajec. Prejdeme do prúdu smerom Poprad Martin. Držíme sa v ľavom prúde. Prejdeme do pravého prúdu a pôjdeme smerom hore na Komenského ulicu. Na stopke budeme odbočovať doprava smerom na Komenského ulicu a ďalej pokračovať smerom k budove Váhostavu. Prechádzame rovno, vpravo máme junior, smerujeme smerom k Váhostavu. Vpravo vidíme budovu Váhostavu. Pozor na chodcov. A teraz bude kľúčový okamih, kruhová križovatka, tretí výjazd vpravo smerom na most. Potrebujeme sa dostať hore na most. Po moste pokračujeme na vrch. Po moste pokračujeme ďalej. A vpravo už uvidíme Kinekus. Po zjazde dolu, druhá odbočka vpravo, smerom k obchodnému centru Kinekus. Vôjdeme do brány a vľavo vidíme už budovu Kinekusu. Na prvom poschodí sa nachádza občianske združenie proti korupcii. Budova Kinekusu, kde sídli na prvom poschodí občianske združenie proti korupcii. Ľavými dverami na prvé poschodie sa dostaneme do priestorov občianskeho združenia proti korupcii. Všetci ste srdečne vítaní.